Ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes to bude práve o tomto radiátore skúrenia. Či už máte Octaviu, Superbach, Golfa, Passata alebo nejaký model z Audi. V podstate to jednotný radiátor je vlastne unisexuálny a v podstate ide do každého modelu v danej generácii. Toto je vlastne do roku 2015 viac menej a problémy sú tu nasledovné. Pred 3 rokmi kamarát mal olej v nafte, vodu v oleji a naopak. Teda bol to dobrý alebo schopný adept na výmenu tesnenia motora pod hlavou s tým, že prešiel na tom pár kilometrov, to bolo asi leto, ale v zime sa to troška začalo zhoršovať tým, že radiátor prestal pomaličky strácať výkon a zostal to nakoniec len na elektrickom kúrení, ktorý má vo svojej Octavii. A problém sa zhoršoval každou zimou do tohto momentu, kedy si povedal, že ho vymení. Hej, a preto ho máme na stole. Jeden z tých problémov, ktoré sme riešili večer po telefóne, bolo práve to, že nevedel vlastne spojiť tie potrubia práve s novým chladičom alebo s radiátorom. A potrebovali sme pohľadať nejaké to video, ako by sme to mohli robiť čo najjednoduchšie. Nakoniec sme našli video z Pakistanu, z Indie, proste z nejakej tejto krajiny, kde pán na to potrubie vlastne dal len drôt a zatiahol ho o nosník, ktorý je na palubke a pomaličky ho stáčal a krásne mu to išlo dnu. Problémom bolo, že bola zima a komplikované bolo tie okružky dostať cez tieto tesnenia alebo cez tieto vybrania, tak aby to tam zapasovalo, aby tam vedel dať tie spony. Čo bolo celkom komplikované, na druhej strane zvládol to podľa tohto videa a sme celkom spokojní, pretože povedal, že to išlo celkom jednoducho. Každopádne problém sa týmto vyriešil, ale mám taký dojem, že tých usadenín v tom systéme bude celkom viac. Ešte pred vstupom do tohto radiátora tam máme chladič spalín, kde je tá voda ohrievaná skrz práve tie spaliny. Tam je to komplikovanejšie, pretože tam tie usadenie rovnako tak môžu byť, teda zhoršuje sa tiež prenos toho tepla a keď si do tohto tak troška rýpnem, tak je tam cítiť ten jemný povlak, taký olejový. A je to vidno aj na prste, že je troška zaolejovanejší. No a tí usadnení môžu byť samozrejme aj vo výmenníku tepla olej, voda. No a samozrejme aj v tom hlavnom chladiči, vodnom chladiči. Teda znižuje sa schopnosť vlastne odoberať to teplo, samozrejme aj v tom motore. A celkom to bude robiť problém do budúcna. Uvidíme, koľko tých nečistú budeme vidieť práve v tomto radiátore a uvidíme, ako to bude práve v tom hlavnom chladiči, prípadne v bloku motora. No ale nebudeme to otvárať, toto si môžeme pozrieť a uvidíme, aká bude tá škoda. Dobre, na začiatok by to bolo asi všetko, poďme na to. Ja si pamätám, že väčšinou že vstup a výstup je na jednej a na druhej strane. No a v tomto prípade je vstup a výstup na jednej strane a je oddelený voči sebe výškovo. Ako vidíte, tu máme menšiu vzdialenosť, tu máme väčšiu. Tým pádom to teoreticky bude asi rozdelené, kde tieto tri časti sa budú nejako prelievať a stred bude rozdelený pravdepodobne, pretože na tejto strane máme len prepoje. Teda toto vlastne máme zablendované a tým pádom asi tá voda bude cirkulovať práve týmto smerom. Uvidíme, keď to rozoberieme. Mňa to zaujíma, pretože ešte som tieto veci nerozoberal, ale aj tu môžeme vidieť to jadro, že je takto rozdelené. Uvidíme. Tak som zvedavý a idem to rýchlo celé rozpíliť a budeme vidieť aj tie usadeniny, aj to, ako funguje vlastne ten radiátor. Po tej kompletnej deštrukcii z jednej a z druhej strany som chcel povedať, že budeme to presvedcovať a hádam niečo uvidíme, ale už keď si to takto otočíme, tak tu vidíme celkom zjavné problémy. Ako vidíte, toho kálu je tam naozaj celkom dosť v týchto miestach a vidíte, že to je pekne rozdelené a je to extrémne tvrdé. Je to tvrdé a neprechodzie. No a keď to otočíme aj takto, som to mal naopak, keď to otočíme takto, tak vidíme,
rovnako tak, že tá deštrukcia tu bola celkom dosť značná a v podstate na nejakých 30% to mohlo ísť, prípadne ak to aj fungovalo. A ja si tam dám ledku. No, tak ty budeš už dobre špinavá. A skúsime to presvietiť, či voľa čo vôbec budeme vidieť. Ale absolútne nie je vidno nič. Je tam vidno, je vidno niečo. Tam niečo prechádzalo určite, ale nebolo tam toho moc. Na druhej strane som to urobil takto, že som to riadne otvoril do korám. No uvidíme. Každopádne ono to vážne nefungovalo správne. Toto sú tie výstupy a vstupy by nám mali tiež zasvietiť. Teda sú tam niektoré viditeľné, ale naozaj to niekto vie čo. A toto bolo v podstate urobené tak, že hneď ako sa mu to stalo, mu to auto išlo do núdzáku, aj prerušil vlastne tú poistku, ktorá je na chladiči spalín a veľmi na tom nejazdil. Teda tu vlastne, čo je to, pretlaková poistka to je. No a vidíte, aká tam je tá deštrukcia. A určite tieto problémy čakajú aj vás, prípadne ak ste mali prdnuté práve to tesnenie pod hlavou a nevyčíslili si ten systém rovnako ako on. Nejaké tie čističe toho systému by sa mohli nájsť. Samozrejme, dá sa to vyčistiť aj hydroxidom sodným, ale pochybujem, že to vyčistí úplne, pretože toho bordelu tam je celkom značné množstvo. Ja si nechcem akože zašpiniť úplne celistvo, ale je to riadne tvrdé ako zem. Hej, ťažko sa aj do toho nejako zanára ten nožík a pochybujem, že by ste to vyčistili tak, aby to bolo všetko v poriadku. Je to blbé, bohužiaľ stávajú sa aj tieto veci a tá výmena je troška komplikovanejšia, prípadne chcete vymeniť celý systém a naozaj nechcem vedieť, čo je v motore. Hej, ako to všetko ten olej potom padol s vodou na dno práve chladiaceho okruhu pre válce jednotlivé, tak toho nánosu tam musí byť strašne veľké množstvo a som zvedavý, aká bude životnosť toho motora, čo sa náhodou aj celkovo neprehrieva, aj keď ten okruh, veľký okruh chladiaci by to mohol zvládnuť, ale je to naozaj dosť tragické. No ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach, samozrejme like, komentár a zvážte odber a nezabudnite na zvonček, aby vám neušli následujúce videá. No a tu vidíte aj ľudí, ktorí ma podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem a bez vás by tieto videá vznikať nemohli. Medzi nich sa samozrejme môžete zapojiť aj vy. Stačí sa stať členom tohto kanála. Už na začiatku máte technickú podporu a videá v predstihu. Teda vážne ďakujem a tu rovnako tak vidíte aj videá, na ktoré môžete klikať. Klikajte na ne a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Majte sa.